Toto sú triky s Lotixom a dneska vás naučím bar whip. Jedná sa o kombináciu bar spinu a tail whipu po sebe. Takže ideme na to. Prvý krok je ten, že musíte vedieť bar spin. Takže bar spin viete, ako sa točí, keďže už som na to robil tutoriál a to je hlavne to potrebné, čo potrebujete vedieť. Takže prvá vec je proste vedieť bar spin. Nezabudnite, že na flete to neskúšajte. Je to najlepšie, keď budete to skúšať z nejakej klopenky alebo z nejakej rampy, aby ste mali aspoň takú klopenku, ako my tu máme tu na. Je to potreba preto, aby ste mali vlastne vyššiu výšku, aby ste mali viacej času to zatočiť a vlastne dopadnúť. Prvá vec je bar spin, musíte ho vedieť čisto, fakt, že vyskočíte a pekne ho otočíte. Ukážem vám, ako to myslím. Ideme skúsiť, takže prvý pokus. Takže toto bol prvý pokus, dúfam, že sa nám to páčilo, takže takto by to malo vyzerať. A následne sa môžete presunúť na to, že budete testovať vlastne, ako dokážete urobiť ten bar spin a potom kopnúť ten tail whip. Urobíte pekný bar spin, ostanete a kopnete, chytíte, dopadnete. Takže poďme na to. Dajte like a follow pre viac takýchto videí. A nezabudnite, no risk, no Ferrari. Čaute.